vidíte silná konkurencia, celé sa to tu nesie v duchu vyciciavačov, či už politici alebo upíry, tak. No, dáme si teraz ďalšieho stand-upistu a dámy, ja viem, že ste čakali na toto. Prichádzajú naše chlapy. Pozrite. No, takže každopádne teraz ste sa dozvedeli, že je lepšie si adoptovať upíra. Nie deti pijú krv rovnako, ale nič nepokazíte ešte na to. To je úplne ideálne. Ale to je nepodstatné. Chcel som sa venovať problematike ľudí. Stojím tu preto, lebo proste snažil som sa začlenieť do spoločnosti a spoločnosť ma nemala nikdy veľmi rada. Proste aj teraz som sa delal na tých ľudí, že odiť. Po prípade takéto ksichy dávaj na mňa, ja viem, čo to znamená. No takže potom budem musieť utekať cez mesto, keď ma budú naháňať. No to je nepodstatné. No vlastne k tomu som sa dostal, že keď ma ľudia nemajú radi, skúsim byť nejaký pre nich lepší a skúsim to na sociálnych sieťach, tam majú radi všetkých. A tak som sa prihlásil, prvá sociálna sieť, čo ma zaujala, Facebook, najprv som myslel, že to F znamená niečo iné, preto som sa tam registroval. No. Sklamalo ma to najprv, ale potom som sa tak zadíval do tých ľudí a začal som im trepať kraviny, že akože robím stand-up pravidelne, že akože mi to ide. Oni ma začali mať viacej radi. No. A k tomuto sa dostávam, neviem, čo som chcel tým povedať. Jaj? No, takže to vyzerá asi takto, no. Mám tam priateľov, všetci ma zbožňujú, všetci ma majú radi. Proste majú ma radi, mám ich kopec, neviem sa rozhodnúť, s ktorými mám ísť skôr von. Preto vonku nechodím. Preto to rozhodnutie asi vždycky strašne ťažké a proste nedokáže mi spraviť len tak sám. Tak som si zaviedol takú vec, že budem si ťahať slamky. A slamky som nevyužil, takže som ich strátil, neviem. Takže stále vonku nechodím, hej. Môžete to vidieť na mojej robustnej postave, ktorú som si vypracoval tým, že som bol doma. Proste na tomto pracovať nemusím. No. A proste všetci majú tam aj radi, fotky lajkujú, ale potom neviem prečo, proste zrazu tam tie lajky nie sú. Oni to klikajú vlastne preto, aby to lajkli a potom tam ani tento poličko, že dislike a proste aby mi mohli robiť na tie, ešte aj na tých sociálnych sieťach. Ani to proste robia úplne s radosťou. No a proste takíto ľudia sú na Facebooku. Ja som si ich rozčlenil do takých 5 skupín, hej, týchto ľudí. Prvý typ ľudí, to sú takí tí buzerujúci ľudia. Napíšete si krásny status o tom, čo v živote dosiahnete. Čo chcete dosiahnuť, čo v živote dosiahnete, mrazí vás pri chrbte z toho? Ona napíše, že to čo tu potíš? Že vôbec máš to, áno, sedíte tu, presne. Ale bez toho by to sa nebolí, ja som rád, že som tu, no. Takže viem, že moje proste citové bylo by si vám nechala na doma plakať do vagúša, alebo podobne. No, druhý typ ľudí, to som zabudol, to si pozrieť. Ešte. Druhý typ ľudí, to sú takí tí ľudia komentujúci, lomitko opravujúci ľudia. Takže napíšete si status, väčšinou keď býva dlhý, tak tam značne narobíte veľa gramatických chyb. A títo ľudia vám chcú pomôcť v vašom vzdelaní, tak vám tie gramatické chyby opravia. Samozrejme, keď vám to opravia, všetci ľudia si to všimnú a všetci proste, všetkým sa to páči, že robíte gramatické chyby. A ja som prestal písať statusy už na dobro, pretože ja dokážem aj v jednom slove, napríklad kola, spraviť 4 gramatické chyby, lebo tam má byť pivo. Preto som sa už na toto úplne vykašľal a hľadal som iné alternatívy. Ďalší typ ľudí, to sú proste lajkery. Tým sa páči všetko, väčšiní optimisti, proste čo spravíte, to sa im páči. Preto takýchto ľudí na Facebooku zháňa mami. No vlastne nemám ich. No. A proste takíto ľudia, to sú úplne špeci, tí vám posielajú darčeky, nahrá, kramí, úplne šialec, hej. No. Ďalší typ ľudí, to si zase musím pozrieť, lebo ja som si to vôbec nenacvičil, mňa to vôbec nebaví. No, to sú pasívni závisláci, aj no, to som ja, to je taký typ človeka, čo proste pozrie sa na obrázky, tuto na bruchu má pivo položené, scrolluje hore dole a pozrie sa, čo je nové. Ale už keď to pozriete tak 5 krát, tak už fakt tam není nič nové, fakt tam je stále to isté, už si to uvedomujete. No a potom už to je tá posledná, piatá trieda ľudí a tá je najsmutnejšia, to sú ľudia, čo nemajú Facebook. To sú ľudia proste, ktorí keď idú do baru, tak čau, ako sa voláš? Á, volám sa takto, tak, to je nepodstatné, hej. A čo, dáš mi Facebook a už trapas, ukáže občiansky, že to s týmto jediným sa môže veľmi volať, že Facebook nemám, hej. Takíto ľudia nemajú spoločenský život, nemajú Facebook, nemajú spoločenský život. Ľudia sa tam tak dívať na stand-upy a škrabať sa na hlave.
úplne by som sa podopnúť, aby proste sa začali do tejto skupiny maniakov, pretože všetci na tom vyrastie. No, kuriozitné novinky, čo nám Facebook ponúka. To mám úplne najradšej, proste z Facebooku sa dozvedám najlepšie veci a to sú napríklad, že veci z iných krajín, napríklad z Afriky, kde pedofilný medveď naháňa africké deti. To sa deje pravidelne, pedofilný medveď ho môžete vidieť vo všetkých krajinách sveta a proste robia všelijaké, napríklad pozerajú krúh a podobne. Sú vážne vyspelé. Ďalšia vec, čo sa môžete dozvedieť na Facebooku, to sú proste ľudia, ktorí zdieľajú správy, pretože viete, že sa na ne nedívate, lebo musíte scrollovať. No a tak oni vám tam dajú, že čo sa stane s vodou pri minus 20 stupňov Celzia. Ja som nevzdelaný, akože škola vás to nenaučí, ja som si myslel, že buď krevetový koktejl, alebo kakao, no nič z toho, normálne tá voda zamrzne, neverili by ste, tá voda zamrzne, a toto vám ukážu na Facebooku, lebo toto sa na vážne deje. No, výhody Facebooku sú v tom, že už konečne, keď máte našetrené peniaze, aby sa vydáte do mesta a ste si istí, že na druhý deň si nič nebudete pamätať. A ste radi, že si nič nebudete pamätať, ale nie, to sa nebude vážne. No a vážne si nebudete nič pamätať, tak tí priatelia si to pamätajú, oni majú ešte foťak pri sebe, ale dobro, to sa pamätá. A pamätáte si aj vy všetko, viete, čo ste robili, bolo to strašné. No, čo tu ešte mám? To už je o ničom. Dobre, tak Facebook proste ma úplne sklamal, tak som sa rozhodol dostať, akože ja, krasavec, úplný borec, hej. Som sa rozhodol ísť na inú stránku, beautifulpeople.com. Takže som dosť beautiful, sa divám, stále sa v tom zrkadlo, obzerám, delujem si vlasy, nepozerám sa, že kokos, ty si borec. Ty si borec, a proste to zrkadlo na mňa ukazuje, že ja som borec, tak ja som tomu proste uveril, verím tomu, čo mi ľudia povedia. No a tak som sa pozrel na tú stránku, no stránka, kde sa musíte bežne zaregistrovať, tak som sa tam teraz zaregistroval. A vtedy nastalo 48 hodinové peklo. Keď toto peklo prežijete, viete, že ste úplne vychytaní. 48 hodinové peklo začína tým, že ľudia zo všetkých krajín sveta vám začnú komentovať vaše fotky, či sa im páči, alebo sa im nepáči, hej? Prípadne ste priemerní, alebo nie ste priemerní. No, toto, v tomto som už videl problém. V tomto som už zbožňoval Facebook, pretože toto ľudia nerobili, proste som sa tam nedostal, hej. Ale tak asi by sa stalo, že borec, veď by to zrkadlo hovorí, to musí byť pravda. No, tak som sa tam rozhodol teda byť a pozerám sa, refreshujem to jak pláze, nikto nič. A tak idem preč, konečne vedem spoločenský život, som vonku, hej. Prídem zvonku, pozerám, že asi 20 ľuďom sa nepáči. Neviem, ako je to možné, sám sebe sa páči, takže nechápem úplne, čo sa tam mohlo pokaziť. No a proste týmto 20 ľuďom som sa nepáčil a vtedy som si uvedomil, že to som celkom v prdeli, ale bola tam nejaká minimálna záchrana, že 5 ľuďom som sa páčil. Takže vlastne to máte celkom vyrovnané, že z celého sveta, to je tak pár ľudí, sa páčite 5. To je podľa mňa úžasné v tomto, na týchto sociálnych sieťach. No a... Ty koko, zmenil som. No, neviem, čo som ešte chcel, mám tu zase napísané. Toto by asi dosť dobrý stand-up. To som vám to pokazil. Po týchto 40 hodinách si všetko uvedomíte, že vlastne zo svojich vysnívaných prác, čo by si chceli v budúcnosti robiť, modeling si vyškrtnete. Pretože páčite sa 5 ľuďom na svete. Je to slabé. Je to dosť slabé, áno. No a potom to si vlastne uvedomíte, že je asi jednoduchšie viesť normálny sociálny život ako na sociálnych sieťach, pretože ľudia vám aspoň klamú do očí. To je o nich také milé, že vám aspoň zaklamú a nepíšu somariny a vás. To je zvláštne, že?